A chlapík ide do krčmy a pred krčmou stojí kôň. A ten kôň mu hovorí, počúvaj ma, ja nie som obyčajný kôň. Môj dedo, môj pradedo vyhrali veľkú pardubickú cenu. Chlap nabehne do krčmy a vraví barmanovi, počúvajte chlapi, tu pred krčmou stojí kôň, normálne rozpráva. A barman vraví, rozpráva, somariny drista. Je to somar.